Tento podcast vám prináša spoločnosť Yap Future, výrobca intenzívnych prvkov bývania. Milé naše sledovateľky, milí naši sledovatelia, vítajte pri ďalšom dieli ťahákov Slovenskej komory architektov. Cezár 2025 je mŕtvy, nech žije Cezár 2026. Tento výrok, respektíve jeho parafráza, nás v komore navigoval k tomu, že by sme nechceli, aby práve gala večerom diskusie o Cezárovi a o slovenskej architektúre skončili. Naopak chceme, aby vlastne gala večer bol iba takým štartom do ďalších polemík, diskusí, poznávacích rozhovorov a aby sa rozprúdila živá diskusia na témy spojené so slovenskou architektúrou. Komora tohto roku zaradila do svojho programu aj videoprojekcie, videodokumentov, ktoré boli natočené v súvislosti s Cezárom. Bude sa to premietať v kinách, konkrétne v trnavskom kine Cinemax, spolu s moderovanou diskusiou s laureátmi a s členmi poroty a nominovanými. Diskusia teda bude pokračovať ďalej a v dnešných ťahákoch na tejto vlne ostávame a pozvali sme si do štúdia členov poroty Cezára 2025, ktorých tu srdečne vítam. Pani profesorka Henrieta Moravčíková z Fakulty architektúry a dizajnu z STU a tam to až také dlhé, vedúca oddelenia architektúry Historického ústavu SAV. Wow, ďakujem za pozvanie. Dobrý deň. Pani architektka Zuzana Zacharová z Design Factory Creative Studio a vedúca osobnosť ateliéru Sadovský Architects Oliver Sadovský. Dobrý deň. Vítajte. Dobrý deň, ďakujeme za pozvanie. V podstate sa budeme baviť o tom, ako sa pracuje v medzinárodnej porote, či treba ten cudzí jazyk pôsobí z toho skôr takým babylonským efektom, alebo naopak, architekti rôznymi jazykmi hovoria jednou rečou. Či porota úmyselne nevyberá za laureátov nejaké na prvý pohľad noblesné a drahé projekty, ale aj o tom, prečo napríklad nevyhrala škola Bernolákové, pre mnohých sledovateľov jasný favorit. Cezára považuje Slovenská komora za taký dobrý produkt, ktorý vlastne slúži k tomu, nielen k prezentácii teda najlepšej slovenskej architektúry za ten ktorý rok, ale vlastne aj za veľmi vhodný nástroj, strategický nástroj prezentácie vlastne činnosti komory navonok a pred verejnosťou. Cezár má už pomerne bohatú tradíciu. V podstate zažívame 24. ročník. Budúci rok je teda jubilejný, 25. Je tam taká malá termínová disproporcia, že teda to by už bolo úplne dokonalé, keby sa treba z 25. ročník konal v roku 25. Je to tým, že prvý ročník sa udial v roku 2002. Celá súťaž trvá prakticky 7 mesiacov. Začína sa to so zbieraním odovzdaných teda návrhov a realizácií všetkých uchádzačov. Potom sa prejde prvým kolom, ktoré je takou prísnou selekciou, kde treba prakticky 2/3 návrhov veľmi striktne odbúrať. Následne sa stanoví množina návrhov, ktoré sú určené na fyzické obhliadky. No a po tých fyzických obhliadkách vlastne sa zredukuje celkový počet na finálny počet nominácií a poslednou fázou je vlastne, alebo posledná fáza nastáva v horúci letný týždeň, kedy sa chodí po týchto obhliadkách a v záverečnej rozprave poroty sa udejú tie kruciálne rozhodnutia o laureátoch. Stretneme sa tu teraz práve preto, aby ste nám vlastne vašim prostredníctvom dali nahliadnúť možno do toho procesu rozhodovania poroty
Niečo samozrejme naznačuje už aj katalóg, ktorý má vlastne editovaný záznam tej vašej rozpravy o nomináciách aj o finálnych verdiktoch. Ale samozrejme, bol by som rád, keby ste to oživili nejakými ďalšími vstupmi, prípadne tým, čo sa nedostalo medzi riadky toho katalógu. Okrem vás, slušnosť káže, teda, aby som spomenul ďalších členov poroty, medzinárodnej poroty, ktorými boli Sampa Lapalainen z Fínska, Silja Tilner z Rakúska, Reto Gmür zo Švajčiarska a Till Rewald z Nemecka. Takže poďme na to. Spýtam sa vás na úvod, páčil sa vám gala večer? Páčil. Veľmi. Myslím, že sa páčil všetkým prítomným a verím, že aj tým, ktorí ho sledovali cez obrazovku. Určite. Ja oceňujem dynamiku toho večera. Je to naozaj skvelé, že v priebehu v podstate hodiny sa o všetkom rozhodne. Nie je to žiadne naťahovanie, výborná hudba. Myslím si, že ten formát je skvelo našlapnutý. Možno už až stabilizovaný. Neviem. Ja myslím, že komora to robí výborne, toho Cezara. A že naozaj alebo cez ten gala večer, že mám pocit, že tá architektúra naozaj je akože dôležitá. Že má nejaké postavenie v spoločnosti a že je naozaj dôležitá. A je to taká oslava, akože nás, podľa mňa, akože aj pre nás, aj teda akože pre všetkých, ktorí sú tam, že je to taká oslava architektúry. A je to strašne taký akože familiárny event. Takže Áno. Ono mnohí hovoria, že sa zdá, ako keby sme si vôbec nezávideli, že keby sme si všetci navzájom prijali. To akože z iných branží. To bude tým, že ten režisér vždy hovorí, že usmievajte sa, aj keď ste nevyhrali. A tlieskajte. Boli momenty v tomto gala večeri, keď to tak nevyzeralo. A tak to je to napätie, ktoré tomu patrí. Ako bez toho by to bolo také asi nudné. Nie, ale fakt je, že tie odozvy laického publika, keď sa človek rozpráva s ľuďmi, čo sú úplne z iných branží, tak ako sledujú to v telke, tak vlastne tá architektúra si ozaj získala ohromný kredit a ľudia majú tých svojich, akože fandia niektorým projektom a myslím si, že to je skvelé, že sa to dostane do širšej verejnej diskusie. Presakujú aj také správy, že sa to veľmi páčilo aj teda tým medzinárodným porodcom v takom kontexte, že vlastne také ešte nevideli niekde vo svete? Áno, nevyjadrovali sa tak? Vyjadrujú sa, aj minulý rok, aj tento rok sa vyjadrovali, že nám skutočne závidia, pretože nemajú tak popularizovanú cenu za architektúru, že skutočne si ju udeľujú ako keby v úzkom kruhu medzi svojimi kolegami. Ja som nad tým premýšľala, že prečo to tak asi je a možno, že oni už ako keby ten rozvoj alebo ten boj majú za sebou, že sa vlastne architektúra stala súčasťou toho kultúrneho života, že je to úplne ako keby automatické a my ešte stále sa snažíme vlastne tú verejnosť nejakým spôsobom viac informovať, nejakým spôsobom to miesto tej architektúre ešte v rámci spoločnosti vybojovať. Asi to ešte musíme robiť trošku. Ja myslím, že aj tá komora ako keby má v tom o dosť väčší vklad, ako keď to môžem porovnať ako možno s inými súťažami, alebo teda v Čechách napríklad, že naozaj celý ten, ako keby celá tá mašinéria okolo toho, že sa robia tie dokrútky, že sa robia tie dokumenty, že vlastne má to strašne veľa energie do toho je vloženej a má to nejakým spôsobom to ide do hĺbky, tak aby to bolo akože čo najlepšie odprezentované, takže podľa mňa v tomto je to také akože unikátne. Paráda. To prvé kolo rozhodovania sa deje na tej digitálnej báze. Ako vtedy sa viac menej možno ani porota ešte celkom nepozná. A vtedy musíte byť ale zároveň veľmi prísni a asi sa treba spoľahnúť na to erudované oko renomovaných porodcov, pretože sa môže stať, že sa niečo stratí vlastne v tej optike toho digitálneho nahliadania. Henny, vedeli by, teda spomínaš si, že ste sa vedeli v tejto fáze nejak tak spoločne treba zhodnúť na niektorých veciach, alebo to bolo také nejaké urputné? Nemyslím si, že to bolo urputné, dokonca
ako bola som v nejakých porotách už a zdá sa mi, že sme boli veľmi ako keby dobre vyvážení, že sme v podstate mali takú jednu líniu alebo vlnu tej komunikácie a vnímania architektúry a ako keby myslím, že sme sa zhodli na tom, čo je podstatné a čo nie je podstatné. To sme si vedeli podľa mňa dobre vydiskutovať a neboli tam žiadne vlastne konflikty a nič podobné. Jediné, čo je, že si myslím, že trošku je problém, že špeciálne pre zahraničných porodcov, ktorí nepoznajú tú scénu. To znamená, že sa stretávajú a to sa týka aj nás, keď sme v nejakých zahraničných porodách, že vidíš tie veci prvýkrát v živote vlastne v digitále, niekde proste doma vo svojom príbytku a ten priestor na diskutovanie, ktorý je vlastne úplne najdôležitejší, tak sa v podstate zúži na to online stretnutie. Takže ty, aby si to nejak vôbec dokázal zvládnuť, tak nakoniec skončíš pri nejakom bodovaní a pri takom proste dosť technokratickom spôsobe výberu, lebo nedá sa koľko ich bolo tento rok, cez 90. 93. Nemôžeš 93 veci prosto naozaj každú jednu prediskutovať. Tak akože to je z môjho pohľadu jediné úskalie, ale nie osobnostné, by som povedala, ale skôr technikália. A nemáte pocit, lebo ja ako súťažiaci svojho času poznám ten pocit, keď človeka nevyberú. A to je strašne sklamanie a také človek až ho to prestane baviť tá súťaž. Ale že vtedy by potreboval takú spätnú väzbu, že prečo ho nevybrali alebo prečo, kde spravil tú fatálnu chybu. Keby ste mali možnosť udeliť nejakú takú divokú kartu, že z tých 60 vyradených, napadá vás niečo? Že by sa dalo vrátiť do hry? Alebo nemá zmysel sa k tomu vrácať? Tak vedela by som povedať nejaké projekty. Ako mňa určite táto prehliadka motivovala k tomu, že som ešte osobne aj sama navštívila niektoré stavby, aj tie, ktoré sme nevybrali. Mne sa napríklad veľmi páčila aj revitalizácia alebo rekonštrukcia Podhradia, ktorá bola tak nápomedzi, keď sme vlastne o tom diskutovali a som si ju potom osobne pozrela a myslím si, že mohla byť medzi nominovanými, ale to je môj súkromný názor a bolo nás tam 7, čiže takých názorov by bolo veľa. A naozaj asi sa to neoplatí rozoberať, pretože nedá sa nič robiť, je na to len nejaký vymedzený čas a my musíme sa rozhodnúť, musíme vybrať skrátka tie, ktoré ideme pozrieť. Ak by sme mohli, tak si pozrieme všetky samozrejme, lebo to by bolo asi najviac objektívne. Ako keby ten čas je taký limitovaný, že vlastne aj na ten výber, že môže sa stať, že niečo ako keby ujde, alebo že niečo si nevšimneme, alebo niečo není ako keby dostatočne dobre možno odprezentované. Ale keď môžem povedať, že počas tohto rozhodovania, tak myslím, že sa nám podarilo ako keby predísť nejakým takýmto akože chybám. A viem, že sme napríklad, že sa do hry vrátil proste projekt, ktorý potom vyhral, Cezara. To neviem, či budem menovať, ale že vlastne nebol vo výbere, ale nejakou diskusiou sa tam dostal a nakoniec vyhral. A takisto aj, alebo dokonca možno až 2. Myslím, že 2 boli takto. Áno, že v prvom kole ako keby neboli nemyslím vybraté. si, že nám niečo takto akože ušlo, ale samozrejme presne, že možno v rodinných domoch by som ďalšie 2 rodinné domy si išiel veľmi rád pozrieť, alebo možno by som si niečo nešiel pozrieť, čo sme si boli pozrieť. Namiesto toho. No, to je dôležitá poznámka, že vlastne potom už keď sme konfrontovaní in situ s tými dielami a už si tam na návštevu, tak vtedy si povie, že áno, možno sme mali ísť radšej pozrieť niečo iné, že asi mne stále tak rezonuje, že z tých rodinných domov, že možno sme mohli ísť ešte dom pri Vinohradoch, pozrieť do Olymbachu. Možno sme mohli ísť pozrieť, ja neviem, materskú školu, Tramín. Napríklad alebo možno sme mali predsa len ísť pozrieť do Tatier Hotel Elements, lebo akože stále ti to chodí, lenže a mohlo sa úplne kľudne stať, že nakoniec by sme tam išli a ani by sa to nedostalo medzi nominácie. To teraz vôbec nechcem povedať, že to bola nejaká chyba alebo čo, ale keď si ako tak proste kritický človek, že máš nejakú seba reflexiu, tak samozrejme, že sa stále k tomu vraciaš a rozmýšľaš, či sme dobre rozhodli. Áno, aj si to nejako vyčítaš spätne, že skôr som mohol len... To sa nedá, skrátka je to tak, sú nejaké pravidlá. Tie pravidlá sú dané, my ich musíme dodržať, v tom čase musíme vybrať 30, napokon sme vybrali 31 diel, ktoré sa dajú stihnúť v tom limite
stretnutie tých 5 dní ako keby pozrieť, hoci je to veľmi náročné a únavné, ale ešte musíš ako keby byť aj mentálne prítomný, aj to vnímať, čiže to je naozaj ako ťažké. Na sklonku dňa, keď pozeráš 10. realizáciu, to niekedy je to až nepochopiteľné, ale musíme to zvládnuť. No tak sme to zvládli a takto to dopadlo. Skrátka, vždy to tak je. Tá porota má 7 nejakých porodcov a nejakým jednoduchým buď hlasovaním alebo tou diskusiou, ale myslím, že práve tento rok sme mali také rozhodnutia, ktoré skôr vyplývali z diskusie, ako teda na tom hlasovaní boli založené. Veď veci sa dejú v čase, takže to je úplne v poriadku. Oliver, ty si naznačil nejaké 2 konkrétne, ktoré nechceš menovať. Určite by ale ľudí veľmi zaujímalo. Ak nemáte zábrany povedať konkrétne, tak... Takže asi to môžeme povedať, nie? Jasné, že to môžeme tak povedať. Bola to Agátka napríklad. Bol to projekt, ktorý nemal úplne podľa mňa šťastnú tú prezentáciu toho projektu. A vlastne ostal taký troška nepovšimnutý, až kým ho teda porodkyňa Silia ho vyťahla a zrazu sme o ňom začali diskutovať a potom, keď sme tam boli, ako keby na tom mieste, tak sme pochopili vlastne, že jaká to je, ako keby aký impact alebo aký dopad toho projektu je pre to okolie a nakoniec teda ako zvíťazil. A potom tam bol ten rodinný dom. Plavecký štvrtok a tam opäť závažilo to, že vlastne tí porodcovia nemajú úplne, keď nemajú ten kontext, tak veľakrát akože tie fotografie tiež boli také, že veľmi ťažko sa dalo pochopiť, že čo sa tam udialo, hej, že v tom dome. Ale aj tým, že možno my poznáme aj tých architektov a vieme, že akým spôsobom uvažujú, že sme boli takí, že poďme si to pozrieť, že myslíme si, že to stojí za to a nakoniec sme tam išli a zvíťazil, nie? Tak to bolo. Áno. Áno, ten je dosť nefotogenický, ten dom. No. A dokonca človek nevie ani prečítať tie pôdorysy, že to naozaj treba zažiť. Áno, aj tí zahraniční boli takí, akože ostali takí akože prekvapení, že ale to je ten princíp. Čo sa tam deje to je vlastne. Práve ten princíp. Áno. A keď už sme pri princípoch, tak na úvod ste si stanovili nejaké také stratégie, že ako budete postupovať a rozhodovať? Asi tak sme si ich nejako slovne nestanovili. Sme sa nedohodli, skrátka nepovedal predseda poroty, že tak budeme sledovať tieto trendy. To nebolo tak. Skôr to vyplynulo z tej diskusie. Veď vieš, že to vlastne prebieha tak, že už vopred my ako dostaneme tie projekty k nahliadnutiu, môžeme si preštudovať portfólia, rozhodovať sa na základe fotografií a pripravíme nejaké bodovanie, teda skrátka hodnotíme sami tie projekty a potom sa to jednoducho počas tej diskusie nejako presúva a najviac sa diskutuje práve o tých projektoch, ktoré sú na tej hranici a vtedy vlastne keď sa argumentuje, tak vtedy ti z toho vlastne vyplávajú také tie, aby som povedala, nejaké nosné línie, ktorých sa treba držať. No a tak ako to vlastne na konci aj Sampa zhodnotil, napokon sme sa rozhodli pre tú udržateľnosť, pre tie všetky environmentálne, ekologické, ekonomické. Dohodli sme sa, že tie inovácie, nejaká inovácia by tam mohla byť, taký prístup. A samozrejme, gro tých projektov bolo o znovu použití, o revitalizácii až konverzii. Takže takto by som to len tak ja z môjho pohľadu zhrnula, ale nemali sme to nejako napísané, že za prvé, za druhé, za tretie. Nejako to z toho vyplynulo. Neviem, aký je váš názor, ale myslím, že to boli asi také tie podstatné línie. Ja si z toho zapamätám, že treba sledovať Ečka. To je asi pomôcka. Je vždy dobre sledovať Ečka, ale ja myslím, že vlastne každý... Že veľmi šťastne sa mi zdá, že bola zostavená tá porota. Neviem, či má človek právo to povedať, keď bol členkou tej poroty, ale to je jedno. Ale príde mi, že sa tam naozaj stretli, jednak, že sme si dobre porozumeli, ale súčasne každý prinášal ako keby trošku iný pohľad, že neviem, Silia bola silne prosto na tých pozíciách udržateľnosti a veľmi dbala na to, aby proste sme v tej diskusii sledovali to, že či je to udržateľné ten projekt, ako pracuje, ja neviem, s prostredím a podobne. Til bol jasne na strane proste zeleného hospodárstva a na strane prosto výsadieb a podobne a tú diskusiu samozrejme obohacoval. My sme zase vedeli priblížiť ten domáci kontext, to, čo je tiež dôležité. Myslím, že všetci sme sa ešte zhodli na tom, že sme proste dbali na to, že tá architektúra nie je len o tej kráse,
ale že je tam tá obrovská spoločenská zodpovednosť. A to si myslím, že aj tie ocenenia nakoniec ukazujú, že viacej nám záležalo na tom, čo ten projekt dal tomu prostrediu a možno menej na tom, že či mal úplne absolútne najdokonalejšie, ja neviem, nejaký detail, neviem čoho. A že to je tiež zaujímavé. Mne sa zdá, že to je taký posun vôbec v tom, ako nazerať na architektúru, že v súčasnosti, ako keby toto je taký silný ťahuň, keď sa rozpráva o architektúre v akomkoľvek diskurze. Mm-hmm. A v tých medzinárodných porotách, však ty máš určite tiež skúsenosť tej českej ceny. Ja som mal možnosť tiež zažiť, tam sa absolútne ide po tejto linke tej ekologickej udržateľnosti a ako žiadne formalizmy, teda. Takže tí zahraniční to berú akože tak smrteľne vážne, že sa mi zdá, že zatiaľ vážnejšie než my. My sme to brali smrteľne vážne. My tiež. Absolutne. No dovol. Nehovorím o porodcoch, myslím o tých architektoch, čo to tvoria. Teda budeme sledovať tak jemne, tak latentne vlastne tú niť jednotlivých kategórií, čiže treba tak latentne začneme rodinnými domami. A za v podstate každou stavbou alebo vznikom stavby je nejaký príbeh a ten príbeh môže byť veľmi milý, dokonca až dojemný, ale niekedy aj možno taký plný arogancie a malej empatie voči okoliu. Predpokladám, že ste zažili nie jednu stavbu s takýmto príbehom. Henny? Sú teda v niektorých realizáciách, majú tento background zaujímavého príbehu? Ja si myslím, že každý rodinný dom má vlastne zaujímavý príbeh, lebo je to zrkadlo toho zadávateľa. Keď si objednávaš rodinný dom, tak sa ťa to bytostne dotýka a architekt môže robiť čokoľvek na svete, ale naturel a osobné založenie toho, kto ten dom objednával, tak sa tam proste premieta. A to sme si teda fakt užili. To bola krásna plejada vlastne by som povedala osobného nastavenia rôznych klientov a klientiek. To je vždy fascinujúce. A koniec koncov ja si ani nemyslím, že je to nejaký problém, keď sa to premieta do hodnotenia, lebo keď sa pozrieš na dejiny architektúry, tak vlastne ten nový spôsob ich interpretácie presne o tom, že nehovoríme len o architektoch, hovoríme o tých klientoch, lebo tí sú absolútne kľúčoví. A to sme si teraz zase krásne overili, ako architekt proste niečo vykonáva, ale ten klient je alfa a omega. Takže to by som pri tých rodinných domoch vyslovene počiarkla, že to, čo sa nakoniec dostalo medzi nominácie, to sú veľké zápasy niekde a niekde veľké porozumenia a tak ďalej. Silné príbehy. Ale napadá ma, že vlastne práve pri tých rodinných domoch vždy boli prítomní tí domáci, takmer vlastne všade. Hej. Samozrejme aj pri iných stavbách, ale tu naozaj boli veľmi angažovaní. Nehovor, že nám dávali tie koláče. No, presne, na to som sa chcel spýtať, že či si porota vie teda nejaký dištanc zachovať aj pri dobrej kávičke a nebodaj možno aj vínku. My sme takí cynici, že úplne, že však. Veľmi ťažko sa to podľa toho chlebička poznáš dobrú stavbu. Ale... Bolo to vlastne hodnotenie chlebičkov. Áno. Jasné. Lebo ja som počul, že tá škola Bernolákové, že tam vám nepripravili žiadne pohosty. Však tak to aj dopadlo. Tak to dopadlo. Ponaučenie do budúcnosti. Ale verím, že toto je len na báze vtipu. Áno, ukončíme to. Túto satíru tvrdú. Ja ešte možno doplním tú Heňu, lebo to je strašne dôležité, asi toto bude rezonovať stále, že akože ten kontext a ten príbeh za tým je extrémne dôležitý a že nie len pri tých rodinných domoch, ale že už keď sa pozrieme aj na to bola tá administratívna budova na tej Orave, je za tým proste človek, ktorému záleží na tých jeho zamestnancov, na tom, aby mali čo najlepšie podmienky, že vždy tam nie je to iba o architektovi, to všetci vieme, ale že je tam vždy niekto, kto ako keby tú celú vec nejakým spôsobom driveuje, alebo akože jej dáva tú energiu alebo pri tej knižnici v Prešove to bola tá pani riaditeľka, nie? Že to sú strašne silné akože príbehy a veľakrát to je boj a je to také, že tí ľudia naozaj tam akože sa obetujú pre tú vec. Takže to je super. Kategória rodinné, bytové domy z tej frašky rodinných domov prebieha do možno až drámy, že tam sa mi zdalo, že ste mali teda veľmi ťažké rozhodovanie.
Je možné, že rozhodol práve nejaký urbanistický kontext v súboji týchto dvoch pomerne vydarených realizácií? Kto chce? Môžeme každý povedať. Jasne. Bola to ako taká burlivá debata, samozrejme, lebo to je vlastne to, čo vnímame akoby za posledné roky, vlastne súboj tej veľmi kvalitnej architektúry, ktorá je fakt, že na vysokej úrovni versus nejaké takéto spoločenské poslanie, to je asi silné slovo, skôr by som povedala nejaký posun vpred, ale ja nechcem dehonestovať, skrátka myslím si, že všetky tie nominované projekty, ktoré boli na veľmi vysokej úrovni a naozaj každý jeden z nich si zaslúži cenu, ak by sa to dalo, ale nedá sa to. A jednoducho takto porota rozhodla. Nedá sa povedať, že by ten nevyhral preto, lebo by mal nejakú chybu, lebo by bol zlý. To nie je pravda. Ono sa to nejako musí uzavrieť, nejako sa musí porota dohodnúť. A ja si myslím, že naozaj v prípade týchto troch boli všetky tri výborné. Ja si stále myslím, že tam zohralo úlohu práve to, čo som na začiatku hovorila, že sme boli nastavení na to, že čo je ten spoločenský prínos toho projektu. A myslím si, že do veľkej miery, keď sme si to nikdy nepovedali nejako nahlas, že to bolo aj o tom, že čo vlastne tá realizácia, čo ten projekt tomu prostrediu vzal a čo mu dal. A to si myslím, že špeciálne pri bytovkách je to základ. A keď sa tam objaví projekt, ktorý vlastne tvorí mesto a dáva tomu mestu, čo tam nebolo, tak podľa mňa to je tak silný argument, že prosto to v tých diskusiách opakovane zaznievalo, keď proste raz opravujem jeden mestský bulvár a dodám mu to, čo mu zatiaľ chýbalo a dodám mu to ešte s rešpektom k existujúcej zelení, s vysokokvalitnými dispozíciami a krásnymi verejnými priestormi komunikačnými, tak tam nie je o čom debatovať. To je podľa mňa to, akože bolo o čom, veď sme o tom veľa debatovali, ale že príde mi, že to je veľmi dôležitý argument, že možno pri tých, špeciálne veď vieme, že tu je na pretrase najmä Hausberg, že si myslím, že tam proste ten prínos pre to prostredie nebol. Nebol takýto proste, to nie je o urbanizme len, to je jednoducho o tom, že čo dostalo to okolie. Dostalo veľký dom. Áno, veľmi s kvalitnými detailmi a drahými materiálmi. Asi ste sa ale moc nestotožnili s tým, čo zaznelo z pódia, že porota Cezára zásadne neudeli laureáta noblesným a drahým projektom. Takže ono to v niečom, ono niečo na tom bude, hej, že aby sme si povedali, že teda že neplatí to samozrejme úplne doslovne, jak to povedal Ilia, ale že niečo na tom bude a možno je to presne tá vrstva jedna toho príbehu, alebo toho nejakého snaženia sa o nejakú zmenu alebo o nejaký prínos, že vlastne, že áno, pri tých exkluzívnych projektoch to nie je zrovna ako keby tá hlavná vec, ktorú ten dom prináša, hej, takže že tým pádom má určitý handicap v tomto, hej, že nikto nepochybuje o tom, že to je fantastický dom a je to super, akože je to fantastický dom, ktorý chudák možno neférovo sme ako keby nedocenili, že aj tá práca, ktorá bola vložená do toho a koľko premýšľania a práce s detailom, materiálmi a tak ďalej, že akože je to super dom, hej, že to sa nemusíme baviť, ale že presne tá architektúra už není iba o tom, že niečo urobíme dokonale, ale že neviem, sú tu tie rôzne presahy a presne nejaká zodpovednosť a nejaký prínos tomu okoliu a proste architektúra by sa nemala zaoberať iba sama sebou, ale vlastne by mala nejakým spôsobom akože niečo priniesť a nejak to zlepšiť. Takže... Prepáč, že ti takto, a presne ma to napadlo, že my sme minulý rok s Doris mali takúto diskusiu, že ja som ako keby upozorňovala ostatných členov, že veď je to cena za architektúru, sústreďme sa na tú architektúru a potom sme si teda rozprávali, čo je vlastne tá architektúra, čo po to ako tomu rozumieme. A som sa spýtala, že naozaj chcete ako keby posudzovať tú architektúru, že is it about messages? A ona mi na to povedala, right, this is about messages. Čo to je ako keby pre nás, alebo aj pre mňa možno v tom momente, že som si uvedomila, presne sa rozhodovalo o takýchto projektoch aj minulý rok, že ako to teda vnímame. Hej? Že naozaj je to možno nejaká vrstva, ktorú
len vizuálne nevnímaš. To sa nedá len vizuálne odvnímať. Dá sa to trošku z toho života odvnímať alebo z tých súvislostí, ale pre verejnosť je podľa mňa tá vizuálna stránka najdôležitejšia. Tak ako to vníma. Takže asi preto je to možno, že trošku odpoveď aj na tú otázku, že prečo cena verejnosti tak ako tento rok aj rok predtým, ako bola, vtedy vlastne bol totožný aj rodinný dom, bol aj víťaz. A vtedy sme naozaj vyslovene teda hlasovali o víťaza za rodinný dom a dopadlo to tesne, tak ako to dopadlo. Lebo stále sa pohybujeme na tej hranici. Že čo je vlastne úlohou tej ceny za architektúru? Či naozaj sa bavíme len o tej kvalitnej architektúre? Nemyslíš, Zuzu, že tam hrá veľkú rolu aj to, že tá verejnosť vlastne potrebuje oceniť toho, čo má najväčší nedostatok? Veď my tu žijeme v jednej absolútnej kríze bývania. To znamená, že je logické, že ľudia, ktorí pozerajú tie prehľadky architektúry, tak budú inklinovať k tomu, čo zobrazuje ich sny. A ich sen je rodinný dom a krásny bytový dom. Že podľa mňa laik sa nezamýšľa nad tými súvislostiami, ktorými sa my musíme zaoberať, lebo naozaj architektúra je komplexná disciplína a laik si vyberá to, čo ako keby ho trápi, že je ho veľmi... Ja som sa o tom bavila zhodou okolností s nejakými kamarátkami, ktoré hlasovali. Áno. A bolo to jednoznačne o tom, že veď to je takto by sme chceli bývať, takto by sme mali bývať, alebo hlasujem za Oravu, takto by to všetci mali robiť, lebo takto sa má proste pristupovať k tomu prostrediu, kde sa vyrába niečo, kde sa produkuje, že má záležať tomu ako keby vlastníkovi tej továrne. Že hlasoval niekto reálne, hej? Hlasovali, áno. Ja som ich nenavádzala. Normálne, ako moja najlepšia kamarátka hlasovala práve za Oravu. Áno, okay. Ale vieš, keď sa na to pozerám ešte z hľadiska vývoja ceny za architektúru, buďme radi, že takto hlasovali, pretože že vôbec hlasujú. Že vôbec hlasujú a buďme radi, lebo v roku 2010, keď sa prvýkrát vlastne začala udeľovať cena za verejnosti, tak kade čo povychádzalo, hej, skrátka, pre mňa je to taká dobrá správa, že vlastne sa to spoločnosť kultúrne akože podvihla, že vlastne je tam určitá miera vkusu nejakej... Že vzdelávacia línia Cezara už zaznamenala úspech. Áno, akože ja si myslím, že to je akože podľa mňa veľmi, veľmi dobré. Mňa to veľmi teší tá cena verejnosti, pretože to je naozaj taká priama väzba a je to ako keby nejaký taký monitoring toho, ako to vníma verejnosť, ale to tak má byť. A ten Cezar je práve v tom úžasný, že to postupuje, že sa to vlastne niekde posúva. Áno, ako musím uznať, že aj mňa príjemne prekvapila cena verejnosti, ale chcem dať dôraz na to, že prekvapila. Vôbec by som nebol typoval toto na cenu verejnosti, skôr som typoval toho Ferdinanda, Café Ferdinand, lebo tam sa mi práve ten príbeh zdá taký veľmi príkladný a taký nádejný, že proste aj zlé veci sa vedia dostať akože opäť. Proste ten zakliatý zámok vie byť odkliatý Ale to neviem, či sme im dostatočne cez tie filmy sprostredkovali. Podľa mňa tam tá vizuálna stránka, ktorá je veľmi dôležitá pre laika, však Zuzka to už povedala, že to nemá takú... To Café Ferdinand je skôr skromná architektúra v tom zmysle, že ťa neopántá svojou vizualitou. Tak možno toto je zdôvodnenie. Okrem toho možno Bratislavčania za to hlasovali. Čo ty vieš, čo tam chodí? Ja som taký voči tej ceny verejnosti nejaký skeptický, že či to vlastne, že či to odráža naozaj to hlasovanie, lebo už len to, že vyhrá, teraz nehovorím tento rok, ale že vyhrávajú rodinné domy miesto nejakých verejných projektov, že mi to príde také vždy zvláštne, hej, že nevyhrá Námestie Slobody, ale rodinný dom, hej, že to mi príde, že... Tak to je presne o tej bubline, Oliver. Veľa mňa ide o množstvo členov rodiny, ktorí Ja myslím, že určite to tam hrá rolu. Keď máš veľa bratov a bratrancov a sesterníc, tak ideš. Lebo tých hlasov není toľko. Ja to tiež tak vnímam, že sme nejaká komunita, že tá spoločnosť takto žije, akože žije tými príbehmi a žije aj vo verejnom priestore, ale nie je to tak. Nie je to tak. Nie, akože ak sme prešli celé Slovensko, tak nie je to tak. Vieš, ale súhlasím s Oliverom v tomto, že ten Cezar sa už niekoľko rokov snaží ten message teda vysielať v tom zmysle, že je málo verejných stavieb, neinvestuje sa tu z verejných prostriedkov a človek by teda očakával, že tá verejnosť bude tie sympatie voči takýmto stavbám vyslovene akože protežovať a
A nie je Bach, teda minulý rok, noblesná vila rodinná, teraz noblesná bytovka. Je to prekvapujúce nominálne. Ten dom je výborný, aj tá bytovka je výborná. V tom je to zase potešujúce, že áno, mohli vybrať niečo úplne iné. Ale nemohli, lebo medzi tými nomináciami nič také nebolo. Všetky boli výborné. Všetky boli výborné, presne. Ešte možno, že k tej exkluzivite, že ten Hausberg trošku je taká aj paralela v tej kategórii rodinných domov s tou banánkou, čo možno tiež mnohých prekvapila, že ste skoro dokonalo z Richarda Neutru, akože predsa len nedali na piedestál. Čo sa tam udialo? Tá banánka, prečo? Prečo nevyhrala? Možno, že aj prečo nevyhrala, dajme to. Tak to sa každý pýta, hej, tak preto som to tak povedala natvrdo. Tak samozrejme, lebo a banánka mala najlepšie fotky, to bola jedna báseň, to je prenádherné. Ja mám doteraz otvorený projekt na tej strane, kde je banánka doma, to je to také pekné. Je to výborný rodinný dom a my sme, myslím, že dosť v tej diskusii porovnávali a vlastne práve ten celospoločenský dosah a ten message, ktorý chceme vlastne dať, je ten, že koľko takýchto domov môžeš na Slovensku postaviť, ako je teda banánka, a koľko takých domov môžeš postaviť, ako je rekonštruovaný dom dvakrát. A práve tento návod, ako zlepšiť naše životné prostredie, alebo to prostredie, kde žijeme, a ako chceme zlepšovať nie cez solitéry, ale ako komplexné prostredie, tak musíme ísť touto cestou, ako bola rekonštrukcia rekonštruovaného domu. Pretože to je presne to, ako by to malo podľa mňa fungovať. Ešte si myslím, že tam veľkú rolu zohralo aj to, že práve možno aj tá zahraničná porota, že banánka je samozrejme skvelá, ale v podstate to nie je nejaké unikum. Je to typ rodinného domu, ktorý v tom medzinárodnom diskurze sa nejakým spôsobom opakuje, vracia sa od tých 60. rokov, od tých amerických proste víl na západnom pobreží a znova v nejakých prerozprávaniach. Takže je to téma, ktorá je vlastne tomu ako keby architektonickému publiku známa. A tam potom rozhodujú tie ostatné okolnosti. Je to známa téma, je to veľmi dobre zase materiálovo v detaile spracované, ale spôsob, akým trebárs obsadzuje to prostredie, ktoré prostredie obsadzuje, ako je vlastne tá krajina dookola, proste ako sa k nej správa, ako potom tú krajinu formuje, tak to sú ďalšie body, ktoré možno neboli až také šťastné a preto to tak skončilo. A súčasne by som chcela veľmi ako keby sa prihovoriť alebo obhájiť my sme hovorili pracovný rúžový dom, že v tom Laickom štvrtku, že to neznamená, že keď Zuzka počiarkne tú spoločenskú, ako keby tú správu, ktorú sme tým chceli odoslať, že ten dom nemá vynikajúce architektonické riešenia. To vyžadovalo tak špekulatívny prístup z toho znetvoreného domu vlastne vytvoriť to, čo oni z toho vytvorili. Že tamto remeslo alebo tá architektúra je rovnako na vysokej úrovni. Len pracuje s inými nástrojmi. A ono je to možno trošku o tom, teraz veľa sa diskutuje, že ako sa mení vlastne rola architekta. Včera prednáška, nie, že architekt má byť už nie ten, neviem čo, autokrát, ale má byť alchymista, ktorý akože mieša všetky tieto ingrediencie a snaží sa vlastne nejako vybalansovať tú súčasnosť. A to si myslím, že ten víťaz je presne o tomto. Že to je alchymistický prístup vlastne k zveladeniu nejakého a so všetkými architektonickými nástrojmi. Takže nedalo by sa povedať, že jeden je šikovnejší architekt ako druhý. Ty si to výborne povedala, že presne, že není to iba o tom, že teraz sme si povedali, že držíme túto líniu a tento message sledujú, akože ideme vyslať, ale bolo to dosť jednoznačné a vlastne tam zohrali tú akože najväčšiu rolu tie návštevy, akože tá obhliadka, lebo z tých fotiek tá banánka samozrejme získala si všetkých, ale potom sme ako išli na tie obhliadky a došli sme do toho Plaveckého štvrtku, do toho Rúžového domu a proste všetci ostali, že absolútne ako úplne, že uveličení alebo prekvapení, že to je tak zrazu akože niečo také akože čerstvé a niečo nečakané, že naozaj, že tá banánka, že už po tých fotkách ako keby neprekvapí a ten dom práve naopak, že tam sme došli a vlastne
ono to je také zvláštne, lebo tam vždy hrá rolu všetko, ako keby, teraz nehovorím o chlebičkoch, ale že vlastne je tam nejaká energia v tom dome. Tam sme nemali chlebičky. To bola chyba. No. Vidíš, ale ty si mal pocit, tam... že boli, to je dôležité. Pocit dostal. Architektonický chlebíček to bol. No, že všetci vlastne ostali absolútne ako keby taký v úžase a to na konci to vôbec nebola akože ani diskusia nejaká veľká. Akože. Vôbec. A zase napríklad, že záhrada, hej, alebo že v podstate bez dotyku k tomu historickému prostrediu dokázali urobiť veci, že sme boli uveličení ešte aj tými hriadkami s kapustou, lebo jednoducho to perfektne spolu všetko sedelo. No. A teda banánka napríklad mala ten... Či si ty tú kapustu tam nechrula? Ja si že nejaké plody som tam jedol, ale presne, že tá banánka mala tiež na fotkách takú fantasticky ako keby... by som povedal, že takú úžasnú tú záhradu, úžasne silnú, takú kamennú, takú... A vlastne tiež sme sa dozvedeli na mieste, že vlastne celý ten kameň bol privezený, akože boli tony, desiatky tón kameňa, alebo stovky tón, už neviem, akože privezený od niekiaľ, hej, že to boli také presne, že veci, ktoré nás nejakým spôsobom ovplyvnili. Jasné, hej. Pri takom krásnom lese to bola veľká škoda. Mal som práve jednu otázku špeciálne o úlohe fotografie a skutočnej obliadky a o tom, jak vlastne ten 4D zážitok, tie vône, zvuky a to, čo naozaj sa na fotografii nedá zažiť, aké sú dôležité. Ale viac menej sa už na to nebudem pýtať, lebo ste to veľmi pekne všetci skomentovali a povedali. Ale keď už sa tak priamo pýtame, že prečo nevyhral ten, tak skočme rovno medzi občianske a priemyselné stavby a teda napriek, teda bez toho, že by som skrýval moje veľké sympatie k laureátovi, k vinárstvu v Strekove, čo sa mi fakt veľmi páči a som rád, že ste sa tak rozhodli, musím sa spýtať, že prečo teda tá škola, lebo to je na prvý pohľad jednoznačný laureát. Niečo sa tam muselo udiať. No, ale ja si myslím, že toto presne dokazuje, že my sme nešli len po spoločenskom dosahu. Lebo keby to tak bolo, ďakujem, že si to povedal, lebo naozaj to nebolo tak, že sme teraz boli posadnutí tým, že tuto je nejaká lavičiarska úderka a teraz chceme len verejné stavby s ja neviem za akým dosahom. Toto je názorný príklad toho, že nie, že proste tá architektúra vždy nakoniec, to remeslo bolo pre nás úplne najdôležitejšie. No a ja nechcem prvá akože k tomu sa vyjadrovať, ale trošku tam zase možno si myslím, že zohrala dôležitú úlohu tá medzinárodnosť tej poroty, že jednoducho debata o školskej typológii je inde na západe. Bohužiaľ je to tak. A my sme nadšení aj z veci, ktoré častokrát spĺňajú možno tie také elementárnejšie očakávania, že vlastne ten layout školy bol v podstate preklopením tej historickej školy z 30. rokov. A že logicky by sa očakávalo, že teda sme 2024, keď sa tá budova dokončila, že reflektujeme nejaké súčasné trendy vo vzdelávaní. A to tam prosto nebolo. A to hneď bol veľký handicap. Darmo tá budova proste vytvára krásny setting a krásne prostredie v tom Bernolákove. To je bez pochyby jasné. Ale už toto bol taký malý, ako keby nedostatok, nemalý. Nakoniec sa ukázalo, že veľký, lebo to poznačilo tú debatu. A potom ešte myslím si, že sme veľa diskutovali vlastne o tom, akým spôsobom bola v podstate tá skvelá hala športová osadená v tom prostredí. No a ako sa správala k okoliu, aké možnosti vlastne poskytovala, že boli, to sa aspoň nezdá, že boli také kľúčové, ako keby tie... V podstate väčšia časť, alebo takmer všetci zahraniční členovia našej poroty, ako v podstate tú školu nechceli skoro ani nominovať, hej, čo nám bolo veľmi ľúto, pretože pre nás tá škola je, veď sa spolu rozprávame, akože kolegovia, a pre nás sa tá škola jednoducho páči, hej, tak toto poviem, je to možno aj preto, a boli sme aj na Meko zo školy v Banskej Štiavnici a jednoducho preto, lebo také školy tu nie sú, hej, chýbajú nám, takže sme sa na to chodili pozerať ešte predtým, ako sme ako porota zasadli, ale je to asi tak, že určité veci, ktoré v zahraničí sú už ako keby štandardom, tak u nás ešte stále zďaleka nie. A preto sú pre nás výnimočné a pre nich hádam nie. No, tak
Asi je to o zložení poroty, takže treba sa na tým zamyslieť. Ale nechceme sa vyhovárať na nich. Teda nie, my sme si nie, to... Ináč, akože podľa mňa, že to je že ako keby super realizácia, super škola. Ja osobne nemám problém ani s tou halou, akože viem, že o tom bola debata. Tam viem, že boli nejaké námetky voči tomu, že ihrisko je na streche, mne sa to zdá akože fajn, nezabera terén, je na streche. OK, podľa mňa to je, že super, ale naozaj je pravda to, čo povedala Heňa, že tá prístavba tej školy je naozaj ako keby zrkadlom tej starej a že áno, že pre nich to ako keby nevzbudilo to v nich žiadnu emóciu. Že musím povedať. Trošku taká premárnená príležitosť. Čo? No, tak my sme síce boli emocionálne zasiahnutí, ale... Pre nás je to super, ale presne, že pre nás je to super, lebo sa tešíme, že nejaká škola vôbec vznikne. Hej. A pritom to boli drobnosti, ja si spomínam na tú jedáleň, ako sme vlastne sa bavili, že na prízemí je jedáleň, ktorá je takto otvorená do toho dvora a nevieš sa tam dostať. Že to bolo proste také, no. Takže treba zažiť. Ale predsa len o zložení nechcete hovoriť, ale ja sa vás na to opýtam o zložení poroty medzinárodnej, že tu na predsa len ste traja zo 7, ktorí poznajú ten náš slovenský kontext a Oliver, zase sa na teba obrátim v súvislosti s tou českou cenou, že tam je to vlastne en bloc medzinárodná porota, akurát, že Slováci a Slovenky tam reprezentujú akoby domáceho znalca. Zdá sa vám to prínosné, alebo ako by sa toto dalo zhodnotiť, že je dobré mať ten zástupcov toho miestneho kontextu, treba v tých 3 osobách slovenských porodcov, alebo by bolo ešte zaujímavejšie mať to úplne medzinárodné, bez tých vplyvov? Tak tí medzinárodní porodcovia to majú veľmi jednoduché, lebo rozhodnú a odídu. A my tu zostávame. My to musíme vysvetľovať. Dôležitý aspekt. Ale tak, dobre, to bol ako vtip, len ja si myslím, že by to malo byť vyrovnané. Môj názor je taký, že by to malo byť vyrovnané. Ako nechcem teraz nejako odsudzovať zloženie poroty Českej komory architektov, ale podľa mňa treba poznať aj ten domáci kontext. Ono to môže byť niekedy na škodu, ale určité okolnosti nemôžu tí zahraniční porodcovia za tak krátky čas navnímať. To sa nedá. Podľa mňa. Keď to porovnám teda s tou českou cenou, tak naozaj cítim, že tam to strašne chýbalo. Akože oni nás dali teda do toho autobusu a vlastne tam boli takí ako keby na pospas hodení, že aj tá starostlivosť od komory, ktorú má Cezar, je absolútne akože mimo štandardov podľa mňa iných cien, hej, že bol som v tých 2 cenách a v jednom s nami bol jeden človek a tuto boli s nami akože 2 ľudia. A pri tom Cezarovi je tam akože obrovský štáb ľudí a proste máte tú starostlivosť, vysvetľujú a tak ďalej. A je strašne dobré, že máme ten kontext. Podľa mňa, že bez toho sa akože dosť ochudobňuje aj tá porota. O nejaký dosť veľký a zásadný rozmer tých projektov. Takže podľa mňa to je že nastavené dobre u nás. A v tých Čechách by to mali prehodnotiť. Teda, akože. Lebo akože naozaj, že my sme tam, ty si tam bol tiež a že neviem, či aj ty si robil, lebo ja už som potom robil takého ako keby troška takého guida, akože už áno, som im aj hovoril, že kde sa vlastne nachádzame, lebo oni netušili, že vôbec kde sú, hej, že my ideme, tam nikto nehovorí, neinformuje, že teda kam ideme a že čím je to mesto zaujímavé, alebo ten kraj, akože, takže a to pritom mali oni takú, že super hviezdnu vtedy porotu, Vinny Maas, tam bol ten Dejan Sudič, proste akože dosť hviezdna porota, ale bola taký ako presne, že troška im to chýbalo proste tá starostlivosť a nejaký taký akože ten kontext. Ja si ináč myslím, že aj pre tých zahraničných je vlastne ďaleko lepšie, keď sa ocitnú v porote, kde sú aj domáci. Pretože oni, keď už sa na niečo také dajú, tak sa chcú niečo dozvedieť o tej krajine, o tej lokálnej architektonickej diskusii. A to nedostanú, keď sa tam stretnú len ľudia zo široka ďaleka, tak vlastne posudzuješ s obrovským odstupom tie diela. A ja, čo som bola v porote teraz v Rakúsku párkrát, tak vždy to bolo namiešané tak, že boli Rakúšania a boli sme zahraniční. A
jednoducho, keď raz niekto pozná ten kontext, samozrejme, že nesmie lobovať za nejaké svoje projekty, no tak to už sa predpokladá, že nejaká miera kultúry, ale toto je k nezaplateniu, lebo pre nich je to potom aj vlastne do života nejaká výbava, že dozvedel som sa o tej krajine niečo, môžem ako keby tú správu podávať ďalej, tým sa vlastne dostávame do nejakých kontextov medzinárodnej nejakej architektonickej debaty, lebo nie som si celkom istá, že keď sa to akože remeselne urobí tak, že nie je tam nikto z toho domáceho prostredia, oni ani netušia, že kde sú, veď my sme vlastne robili sprievodcov. Každý sme boli s niekým z tej zahraničnej poroty a v podstate sme im vysvetľovali, kde sme, ako sme, čo je ten dom vedľa, lebo oni to nemajú skade načítať a príde mi to pre všetkých vlastne bonus. Aj pre tých, čo sa prihlásili do tej ceny, aj pre nás, pre porodcov a porodkyne. Aj pre to rozhodovanie samotné. Pre všetkých, jednoznačne. Dobre vymyslené, fakt. Interiér. Tam to bolo asi veľmi jednoznačné. Ja by som skôr to len zjednodušil v tom zmysle, že čo by ste odkázali tým 3 ďalším, ktorí sa nestali laureátmi, tí to mali veľmi ťažké. Ale niečo na povzbudenie, samozrejme. Tí to mali ťažké, ale odviedli krásnu robotu všetci, ktorí tam boli. A možno ťažké to mali len preto, že zase tá šťastná zhoda okolností, že niekto má verejnú zákazku a ešte to aj fantasticky urobí. No, a to je tá smrtiaca kombinácia, kde proste môžeš ty urobiť čokoľvek pre toho súkromného klienta. Toto nikdy, keď to je pre verejnosť a je to skvelé, tam nie je vlastne o čom. A naozaj tá knižnica tam mala skvelé fotky a napriek tomu, keď sme tam prišli, tak to bol perplex totálny. Proste ten priestorový zážitok je enormný a áno, môže za to ten starý dom historický, môže za to všetky tie okolnosti sa prosto stretli. Keby tie ingrediencie všetky dokopy proste, ktoré boli tak namixované, že vlastne v tomto prípade akože Nehera sa môže postaviť na hlavu, ale keď raz je v Eurovej, no tak vieš, áno, akože to je prosto samozrejme, mali to ťažké. Boli všetky fakt, že tie ostatné interiéry boli výborné. Áno, tak to je aj tá vec, že kto sa prihlási a potom však vieme, že tá kategória interiér tá je vždy veľmi tiež rozsiahla a naozaj aj vybrať tie nominácie, však to tiež bolo ťažké, hej, to bolo veľmi ťažké. Ale vybrali sme dobre tie nominácie, podľa mňa boli výborné, akože za to sa nemusíme hanbiť a to chcem povedať, že ja by som, akože neviem, či to mám tak ja iba nadstavené, ale že aj tá nominácia je vlastne ocenenie. Že tá nominácia je tiež vysoké ocenenie, pretože ten priestor, každý nominovaný dostane rovnako veľký mediálny priestor ako aj ten víťaz. A bude ešte film a skrátka toto všetko to sa dá do nekonečna pozerať, dá sa s tým prezentovať, to je podľa mňa tak vzácny materiál. Čiže za mňa tá cena, samozrejme krásna soška, ale ten mediálny priestor, proste to, aký perfektný film je natočený, to by podľa mňa každý nominovaný musí oceniť. Naozaj. Tu som veľmi rád, že si sem toto spomenula teda, lebo áno, je to presne tak, aj nominácia je veľkou odmenou teda, pretože keď človek si vlastne pozrie tak celý ten zoznam tých nominovaných, tak musí mať dobrý pocit. Jednoducho, to sú fakt všetko veľmi dobré diela. A vy to asi najlepšie viete potvrdiť, že jak je niekedy krehká tá linka medzi tým laureátom a tým druhým, alebo tým ďalším, pretože niekedy porota naozaj by udelila tie ceny obom, ale musí sa rozhodnúť nejak jednoznačne. Ešte tu máme exteriér. Ten už sme spomínali, Agátku. Keď sa hovorí vždy o exteriéri, tak mne sa to zdá je to veľmi zvláštna kategória v tom, že taký echtovný exteriér by mal zohľadňovať hlavne nejaký prírodný fenomén, teda prírodný motív, ktorým sú dajme stromy a tak ďalej. Ale väčšinou po odovzdaní vlastne je na tom najhoršie tá realizácia, lebo je mladúčka práve odovzdaná a dajme tomu, že v plnej kráse sa prejaví až o nejakých 30 rokov. A vy ste to dokázali odhaliť už teraz, alebo... Víziu autorov. No nie, tak v tej Agatke mali šťastie, že tie stromy už boli veľké. Tam nebolo nič také. Tam boli aj pôvodné stromy nebolo a aj také dosadzané. zakrpatené.
Tak ako movitý investor si vie aj vzrastlé stromy už osadiť do krajiny, ale nie, akože tam skôr išlo o to, že vyberáš aj ako z toho, čo môžeš vyberať, aj z toho materiálu, ktorý ako keby máš k dispozícii a vlastne na konci sa ukázalo, alebo vlastne Till nás tak nejako uviedol na správnu mieru, že v podstate tá Agatka bola ako keby jediným komplexným dielom v rámci nejakej krajnej tvorby, kdežto lávka a vlastne ten skatepark boli ako keby objektami, hej, iba. Hej. Čiže aj tá diskusia sa potom niesla a výbornými, hej, objektami v rámci exteriéru, že napokon sme sa rozhodli pre tú Agatku, lebo bolo to nesmierne rozsiahle a aj náročné. A skrátka z tých projektov, ktoré boli prihlásené, to asi bolo najlepšie. Ale bol to práve ten projekt, ktorý sme si na základe fotografií nechceli vybrať na začiatku ani len na obhliadku. Čiže asi by som povedala taký odkaz pre kolegov, že dajte si záležať na tých fotografiách, ale aj na tom, aj vôbec na tej vizuálnej stránke toho portfólia, pretože porodcovia, keď vyberajú zo stovky diel, tak oni naozaj nemôžu si prečítať každú vetičku, ale spracovať to portfólio tak, aby bolo výpovedné, čo najviac vizuálne, aby sa vlastne dozvedeli určite ten koncept, určite ten princíp, aby to bolo jasné, hej? Lebo a pokiaľ sa teda všetky diela nedajú osobne zažiť, tak nech sa to dá zažiť aspoň z toho portfólia trochu. Ja by som apelovala aj na tie texty. Lebo... Ty rada čítaš. Ty si tu od textov. Nie, ale akože aj keď sa zahlbíš už do tých textov, tak častokrát sa nedozvieš nič, alebo sa dozvieš nejakú prosto technickú správu, čo si už myslím, že keď idem do takejto súťaže, tak môjim zámerom by mal byť ten projekt vlastne predať. To znamená o ňom povedať možno ten príbeh, alebo niečo, čo taký trošku marketing k tomu urobiť. No a to je možno tiež do radov tých, čo sa budú prihlasovať, že zamysliť sa nad tým, čo tam napíšem. No. Áno, aby to nebola len taká nečitateľná technická správa. Pýtam sa vás ako porodcov, že ako hodnotíte kategóriu fenomény z toho titulu, že ju vôbec máme, že je tam takáto špecifická kategória. Narážam teda na to, že niekedy je niečo ťažko zaraditeľné v tých štandardných kategóriách, alebo buď by to tam neúspelo vôbec, alebo naopak by presililo všetko ostatné, čo tam je a bolo by to veľmi jednoznačné. Ako teda vnímate tieto fenomény naše? Nie tak, že nezaradiť, ale že práve, že sa vymyká z tej, podľa mňa sa vymyká z tej kategórie práve tým svojim fenomenálnym riešením. Čiže preto sa asi zaraďuje k tým fenoménom. Nie je to podľa mňa o tom, že by ako keby nevedeli sme, že kam má patriť, ale fenomén je fenomén z podstaty slova. Neviem, ako by som to povedala, vždy možno je to aj iné, hej, lebo každý rok nás niečo iné trápi a niečo iné treba riešiť a keď sa udrie ako klinec po hlavičke, tak tie fenomény to dokážu. Víš, to je zaujímavé, lebo ja som si, najprv som to vôbec nemala rada, tú kategóriu, mi to prišlo, že to ste si vymysleli nejaké uľahčenie situácie, že keď už niekomu by ste tiež chceli dať tú cenu na šup tam s fenoménmi. A potom som to začala skôr vnímať, nie že ani že fenomenálne v zmysle, že niečo výnimočne kvalitné, ale skôr ja to vnímam cez to, že fenomén je vlastne jav, že je to niečo, čo proste v tej spoločnosti aktuálne ako keby rezonuje a že to sa do tej kategórie perfektne hodí. A to si myslím, že v posledných rokoch vlastne to tak sa deje, že sú to nejaké intervencie alebo architektonické riešenia, ktoré možno majú najviac toho messageu, čo sme tu povedali, že najviac tých posolstiev a že vedia dobre odraziť náladu tej spoločnosti, akože tú širšiu náladu. Mne sa to tak javí aj v tom, však to som sa snažila aj tam sprostredkovať, keby mi ten Bruno Cibere nevychytil to slovo s tým aktivizmom pána Fera, tak... A však ale si to povedala, hej? Ale aj to tam spadá, však aj ten aktivizm. No veď práve, ale on povedal to slovo a ja som ho chcela povedať, jak sa to hovorí, tohle som měl říct ja a prosto, že mi to príde, že tam sa ten architekt predstavuje presne v tých nových rolách, že môže vlastne ovplyvňovať tú zákazku, že proste on ten, alebo ona tá, ktorá vlastne formuje
spolu s nejakým objednávateľom to zadanie do veľkej miery, že to fakt také aktivistické, no zo všetkých strán. Takže myslíš, že nám bude ako keby narastať, hej, počet týchto... Vôbec to neviem odhadnúť. My teraz žijeme takú situáciu, že ináč si neporadíš iba s aktivizmom, ale možno sa dožijeme toho, že to nebude treba, všetko vyrieši štát. Tiež som troška bojoval s tou kategóriou kedysi, ale však ona vlastne vznikla tým, že sa zrušila obnova, že? Alebo rekonštrukcie sa zrušili a potom zrazu tam začali do toho padať všetky tie rekonštrukcie, bolo to taký akože, chcem povedať, že... Odkladať si priečinok? Hej, presne také, že už nevieš vyseparovať, tak proste už to je taký komunál, že proste tam to, čo ostane, proste tam dáš, ale teraz to už zrazu... Tak to vnímajú aj ostatní, vieš, možno. Nie, ale teraz sa mi zdá, že aj v tento rok, že to zrazu tak dalo zmysel, hej, aj jak si povedala ty, že presne, že message, že troška také projekty, ktoré sa vymykajú nejakým akože úplným štandardom, aj teraz, nemyslím architektúry, ale aj toho procesu, takže super. Ja myslím, že si to veľmi dobre vystihla, Heny, že tak to bolo myslené, teda. Preto tá kategória vlastne vznikla. Musíme pomaly ale končiť, lebo sa s vami strašne dobre rozpráva, ale už sme na hodine. Mám tu ešte také... Vedeli by ste nejaké usmernenia k podmienkam práce poroty nejak definovať, alebo všetko sa vám zdalo, že je tip-top? Ale to môžete aj tak povedať. Ja som mal nejaké. No daj. Ja, že bolo by, ale to už mi vysvetlili, že to nie je jednoduché, že bolo by dobre, keby že cestuje tá porota spolu, podľa mňa. Že to bolo určite dobre na tej českej cene. Áno, že tam bol ten mikrobusík, každý mal tú dvojku, ale že boli sme spolu a využívali sme ten čas ako... Na tú diskusiu. To je riešiteľné, však Mercedes má predsa aj tie krásne 8-miestne vozidlá. Ale asi nie sú elektrické. A sa nedostaneš na tie lázy s tým veľkým... Ale ja mám ešte jednu akože asi úplne naivnú, ale ja si myslím, že by sa tá porota mala stretnúť dvakrát. Že by sa mala stretnúť čo najväčšej miere fyzicky už pri tom prvom výbere. Že prosto sedieť v tej zasadačke komorovej, nechodiť na obhliadky, ale sedieť tam, mať vytlačené tie veci. Ako na súťaži, keď máš architektonickú súťaž, že proste v tom prvom kole sa stretneš, pozeráš tie postery a vedieš tú prvú takú fakt, že vážnu debatu. A dokonca si myslím, že aj keby všetci tam nemohli byť, že niekto môže byť online, ale gro tej diskusie, aby bolo fyzické. A že to by podľa mňa pomohlo. No a ja som mala ešte takú pripomienku, už som to myslím, že aj na predstavenstve rozprávala, alebo možno ani ešte nie, že je tam ako keby krátky časový úsek po tých obhliadkách na spracovanie vlastne na tento krásny katalóg, ktorý ako máme a vlastne je vysoko oceňujem, že sa tam zverejňuje diskusia poroty. Ja som to koľkokrát, keď som bola nominovaná, tak tiež som to ocenila, že som sa tam dočítala, že prečo sme nevyhrali napríklad, to je veľmi dobré. Ale je veľmi dôležité. Preto sa inak aj rozprávame teraz. Áno, spätná väzba, tak to by sme museli dlhšie sa rozprávať, aby každý dostal spätnú väzbu, ale myslím si, že je na to krátky časový úsek, na to, aby sa to spracovalo, aby to aj tá porota vedela akoby autorizovať všetky tie svoje príspevky a vlastne neviem, ako by sa to ale dalo, lebo tradícia je veľmi silná, že skrátka sa do apríla prihlasujú a potom je v júni tá prehliadka, možno by tá prehliadka buď mohla byť o mesiac skôr, aby sa ten čas medzi tým natiahol, alebo by sa posunula gala večer by sa možno posunulo o 2-3 týždne, to by veľmi pomohlo tomu, aby sa vlastne všetky tie vstupy včas spracovali, aby aj porota mala čas na to, aby sa vedela odkontrolovať vlastne všetky svoje príspevky. Neviem, taký technický. Ale to by možno stačilo, keby tá debata poroty bola nejakým spôsobom viacej konzistentná. Že my sme hovorili veľmi dlho a spracovať takú dlhú debatu do textovej podoby je skoro nemožné. Áno. Ja som chcel práve povedať, že ten prepis poroty by som keby zvážil, alebo že ako keby niekto inak urobiť, lebo ja keď som aj teraz, keď sme ho mali všetky k dispozícii, že on je aj krátený, není tam všetko, že troška tie ako keby náväznosti tých vecí unikajú, neviem, že ja to vždy som to rád čítal, ale že teraz keď som to čítal, tak sa mi to zdalo, že veľakrát sa to tam niekde stráca, akože ten význam. Alebo že tam chýbajú tie veci, o ktorých som vedel, že tam zazneli a neboli tam, hej. A sa to tam už vlastne takže to už ťažko, že či není ako keby prínosnejšie dať naozaj, že
dokopy nejaký text, proste, ktorý dáva... Ale neviem, zase neviem. toto je také autentické, ja si myslím si, že to je dobré, ale naozaj by som ja smerovala k tomu, že to skrátiť a proste nemať tie všelijaké prestávky, čo my sme vlastne boli takí v niektorých momentoch trošku, že sa to tak dekoncentrovalo a možno by to stačilo. Boli sme unavení, veď to bolo po prehliadkach, takže naozaj aj sme si nedávali už potom pozor, lebo keď sa to nahráva, tak treba vždy povedať projekt. Tak, ale... Možno by nás stačilo mať mikrofón a podávať si ho. To ináč robí veľmi veľa. Lebo nerozprávaš, keď ho nemáš v ruke. Áno. Takto podľa mňa je to vylúčiť, to by bola strašná škoda, si myslím, lebo ja som si to tiež veľmi schúťal, akože prečítal a práve som tam našiel mnoho odpovedí na to, o čom sa bavíme a ju som kládol otázky pre tých, čo si to neprečítali. Ale možno, že len tú technológiu vlastne toho nahrávania a spôsobu, ako aby ten výstup bol naozaj taký použiteľný, to sa dá ale určite domysleť. Ale môžem si poprosiť o tento... Využil by som toto, čo ste mnohí v lete nosili aj na tričkách. Je tam práve to prerozprávanie toho hashtagu Doma v Európe. A tým by som možno chcel zakončiť aj toto naše rozprávanie, že čo by ste tak vlastne... Ja viem, že teraz bez politických konotácií toho Doma v Európe to vynechajme, vieme všetci, kde sa nachádzame, ale vedeli by ste tak charakterizovať slovenskú architektúru a jej teda postavenie v kontexte Európy? Môžete byť aj ukrutne krutý a kritický, ale aj pozitívny. Koľko máme času? Už máme len, máme veľmi málo času. Dobre, každý jednou vetou, aby to bolo jednoduchšie. To sa nedá jednou vetou. Nie, ja si myslím, že slovenská architektúra je aj v súčasnosti taká, aká je vlastne počas celé to 20. storočie, že odkedy sa vôbec ako Slovenska etablovala, že toto nie je krajina, ktorá by mala prostriedky na tie veľké, naozaj tie prelomové architektonické experimenty alebo diela, ktoré vyžadujú veľké financie. Ale my sme absolútni majstri vlastne v tom zvládaní tých prekérnych situácií. A to sa ukazuje aj historicky, ako sme sa vysporiadali s avantgardou, ako sa vysporiadali naši titani s povojnovou modernou. A myslím si, že v tom vieme byť silní. Ako keby, že je to na druhej strane vlastne taká zlá vizitka, lebo to ukazuje, že sme vlastne stále v nejakom probléme a že v podstate musíme balansovať, aby sme ten problém prekryli, ale robíme to dobre. A dokonca sa mi zdá, že v tejto cene sa to potvrdilo, že ako keby veľa vieme reflektovať ten kontext taký, čo je už také trošku akože postmoderné slovo, že už sa to aj nepatrí používať, ale videli sme to. Videli sme to aj práve na takých dielach, jak je Bernolákovo, alebo v tom Strekove, alebo ja neviem, na Mijave, na tých Kopaniciach, ale aj tá Orava, proste všetko sú to príklady, že vlastne reflektujem tú bezprostrednú nejakú situáciu, v ktorej sa nachádzam. A možno ani nie až tak veľmi nejaké svetové trendy. Že to sme tam vlastne ako keby, aspoň mne sa zdá, že som tam nečítala nejaké, ja neviem, super extra formálne výpovede, ktoré by teraz určovali smer, ako sa bude architektonická debata rozvíjať. A že možno v tom je tá sila. Aby niekto to vlastne povedal, neviem, či to aj Sampane hovoril, že nejaká taká tá sebavedomá skromnosť. Tiché sebavedomie. Že asi na tom fakt niečo je. No. Ale zase si to povedala v jednej vete, takej, ako robí László Krásnohorkaj trošku. Čo vy? Toto sa už nedá prekonať, táto veta. Skončíme s tým? Ale ak máte niečo na podľa mňa Heňa to výborne povedala. Super, to zhrnula to. To tiché sebavedomie si tam dajme potom cez obrazovku. Ako také. Tiché sebavedomie. To tak pomenoval, hej. A OK, a teda slovami predsedu poroty môžeme aj zakončiť toto rozprávanie. V podstate je to aj v editoriáli tohto katalógu, ja si dovolím to zacitovať. Najdôležitejšou zodpovednosťou poroty je zdôraznenie pohľadu environmentálnej udržateľnosti a v tomto kontexte hľadať inovatívne spôsoby, ako hľadanie inovatívnych spôsobov, ako s minimálnymi materiálnymi zdrojmi znovu využiť a revitalizovať existujúce stavby.
Dá sa zhodnotiť, že ak zo 7 kategórií sú 4 viac menej rekonštrukciami či obnovami, že vy ste vlastne tento cieľ a metu naplnili. Takže ďakujem za váš skvelý výkon v porote Cezára 25 a samozrejme za úžasný výkon dnes. Dovidenia, milí sledovatelia, milé sledovateľky, lúčia sa s vami Henrieta Moravčíková, Dovidenia. Zuzka Zacharová. Ďakujem, dovidenia. A Oliver Sadovský. Dovidenia. Rozhovory o dôležitých témach vám pre váš profesijný život prinášame vďaka podpore spoločnosti UpFuture, výrobcu intenzívnych prvkov bývania.